Čaute váriči, dneska si pripravíme miešané vajíčka s baby špenátom. Ingrediencie: citrón, baby špenát, paradajky, maslo, avokádo, vajcia, cibula, sol a iné koreniny. Tak ako úplne prvé, nakrájaj cibulu na kocky, opláchni paradajky a môžeš dať rozpáliť panvicu. Pridaj tam maslo. Môžeš pridať cibulu, ale nemusíš. Je to na tebe, podľa toho, či ju máš rád alebo nie. Aha. Do šálky teraz rozbi toľko vajec, koľko ich zješ. A pekne ich rozmiešaj. K cibulke teraz môžeš pridať baby špenát. Nesmaž ho však dlho, lebo by ti zvedol a nevyzeralo by to pekne. Teraz tam môžeš pridať tie rozmiechané vajíčka. A aby som nezabudol, miešané vajíčka sa vždy robia na slabom plameni. A nesmieš s tým moc mixovať, iba to tak jemne prehádzuj vareškou, posúvaj a spraví sa ti taká fajná krustička. Teraz môžeš rozkrojiť citrón, môžeš rozkrojiť avokádo na polku. Krásne zelené. Lyžičkou vybereš to avokádo, nakrájaš ho, osolíš a okoreníš. Môžeš použiť čierne korene alebo takýto mix koreňa, ako som použil ja. Pridaj tam sol a pokvapkaj to citrónom. Niekto solí vajíčka dopredu. Ja ich solím a korením vždy až po teplnej úprave, pretože mám pocit, že to tak chutí lepšie. No a už iba naservíruješ a voilà, máme hotovo. Miešané vajíčka s baby špenátom.